Zdravím vás, moje meno je Martin Michalovič. Dnes sa spolu pozrieme do krabičky jednej z najnovších stavebníc od čínskej firmy Meng. Pod katalógovým číslom SPS 026 vydala táto firma stavebnicu s názvom Russian Light AA Gun Set. Pre nás to znamená, že v krabici máme k dispozícii 4 modely, respektíve mini modely najznámejších ruských protilietadlových kanónov. Konkrétne sa jedná o kanóny ZPU 1, ZPU 2, ZPU 4 a ZU 23-2. Nejedná sa o novinku v pravom slova zmysle. Modelári, ktorí poznajú výrobný sortiment firmy Meng, ľahko identifikujú, že 3 zo 4 týchto kanónov tu už boli a boli tu ako súčasť iných stavebníc, ktoré firma Meng vydala. Konkrétne išlo o modely automobilov, tzv. Pick-upov, kde boli tieto kanóny priamo v balení. Ako prvý bol vydaný v roku 2011 model kanónu ZPU-1, ktorý bol v krabici ako doplnok k modelu Toyota Hilux. Následne sa objavila stavebnica pick-upu Toyota Land Cruiser v 2 prebaloch s kanónmi ZPU-2 a ZU-23-2. Išlo vtedy o veľmi atraktívne predlohy a som toho názoru, že firma Meng tým veľmi dobre vyplnila medzeru na modelárskom trhu. Inšpirácia na takéto zostavy vo forme fotiek aj videí sa dá nájsť na internete a je tam toho veľké množstvo. Najviac inšpirácie samozrejme pre modelárov je jednoznačne z aktuálne prebiehajúcich konfliktov, napríklad z Líbie alebo zo Sýrie, kde boli a sú tieto Toyoty spolu s týmito kanónmi v rôznych konfiguráciách nasadené naozaj intenzívne. Trošku som ale odbočil, takže sa vráťme späť k stavebnici. Takže keď sa to tak vezme, táto aktuálna novinka je novinkou iba z 1/4 a to práve tým novým kanónom, ktorým je ZPU 4. Poďme sa pozrieť priamo na krabicu a na to, čo je v nej. Na bočnej strane sú zobrazené bokorysy jednotlivých kanónov a sú tu vyobrazené aj farby odporúčané pre modelárov od spoločnosti AK Interactive. Na druhej strane je bokorys ZPU 4 a v angličtine tu máme stručný popis histórie kanónov a aj info o tom, čo obsahuje stavebnica. Poďme sa teda pozrieť donútra. Po otvorení krabice zistíme, že je doslova napraskaná materiálom. Rámiky s dielmi sú vylisované z tmavo-zeleného plastu a nájdeme tu spolu 11 priehľadných sáčkov, v ktorých sa skrýva 14 rámikov s plastovými dielmi. Na spodu krabice je návod a máme tu aj malú planžetu kovových fotoleptaných dielov. Dekály by ste v krabici hľadali zbytočne, pretože kanóny, respektíve ich predlohy v skutočnosti asi nikdy neniesli a nenesú žiadne označenie, dokonca nemajú ani popisky k údržbe alebo k obsluhe zbrane, čo je, myslím si, pre nás, pre modelárov škoda, lebo by to pekne zatraktívnilo model. Pozrieme sa v rýchlosti na návod. Ten je vo forme brožúry, ktorá je len o niečo menšia ako časopis vo formáte A4. Na začiatku je stručný popis histórie v 4 jazykoch. Na ďalšej strane sú vypísané upozornenia pre stavbu a je tu vyobrazené aj odporúčané náradie. Takže to sú informácie skôr pre začínajúcich modelárov. Ako prvá je v návode zobrazená stavba kanónu ZU-23-2. Hneď na začiatku sú vyobrazené možnosti, v akých je možné kanón postaviť. Máme tu samozrejme palebnú pozíciu, prepravnú polohu a aj umiestnenie na korbe dodávky. Každý jeden z kanónov má možnosť zmeny námeru hlavní, napríklad tu v prípade ZU-23
Sú to 3 polohy, ale myslím si, že by nemal byť problém po úprave dielov nastaviť akúkoľvek polohu, ktorú budeme potrebovať. Návod je podľa mňa veľmi pekne graficky spracovaný a prehľadný, takže nemal by byť problém riadiť sa podľa neho a dokončiť stavbu do úspešného konca a nemali by s tým mať problémy ani začínajúci modelári. Každý jeden z kanónov má buď podstavec alebo prepravný vozík. V prípade ZU-23 je tiež možné, a nielen ZU-23 je možné podstavce a vozíky postaviť tiež buď v palebnej alebo v prepravnej polohe. Nasleduje ZPU jednotka. To je kanón v podstate, čo sa stavby a počtu dielov týka najjednoduchšie. Je to samozrejme dané tým, že je to kanón iba s jednou hlavňou a postavený na jednoduchej trojnožke. Ďalej tu máme ZPU 2. Opäť sú tu zobrazené možnosti pre postavenie kanónu na korbu vozidla alebo na zemi v palebnej aj v prepravnej pozícii. Pre všetky 3 varianty ZPU-čiek je v stavebnici možnosť zameniť hlavne. Podľa označenia typ 58 v prípade tejto ZPU 2 predpokladám teda, že sa jedná o licenčne vyrábané čínske varianty toho ktorého kanónu, takže máme tu aj možnosť voľby. Ako posledná je tu zostava ZPU 4. Stavebných krokov je najviac, samozrejme je to pochopiteľné, keďže je to štvorhlavňový protilietadlový kanón so samostatným štvorkolesovým vozíkom na jeho prepravu. Na konci návodu máme zobrazené rámiky s dielmi a sú tu samozrejme aj kamufláže, tu sa žiadne prekvapenie nekoná, samozrejme hruska zelená, čo iné, že áno, ale máme tu, pozerám, aj variantu v pieskovom prevedení. Planžetka, ktorá je v balení, je malá, ale myslím si, že postačujúca. Sú na nej diely, ktoré by samozrejme po vylisovaní v plaste boli hrubé a nemodelové, takže vhodne doplňa plastové diely. Poďme sa teraz pozrieť na vybrané rámiky. Zoberiem nové rámiky z kanónu ZPU 4, keďže ostatné rámiky s dielmi z ostatných kanónov sú už dostatočne známe a prevarené. Ako som spomínal, diely sú vylisované v tmavozelenej farbe, v tmavozelenom plaste. Detaily sú ostré, diely sú vylisované čisto, bez prepadlín, bez otrepov. Stopy po vyhadzovačoch samozrejme nájdeme, ale sú väčšinou na druhej strane dielu, kde podľa všetkého po zostavení kanónu nebudú viditeľné, takže predpokladám, že z maximálnej možnej miery nám odpadá otravné tmelenie a brúsenie. Pozrieme sa ešte na druhý rámik. Tu ma na prvý pohľad zaujali kolesá, ktoré sú vylisované v jednom kuse, takže žiadne polovice nebudeme spájať k sebe. Je tam samozrejme viditeľná deliaca rovina na pneumatike, ale nie je to nič strašného. Ostrý skalpel alebo brusný papier si s tým rýchlo poradia. Nábojové schránky a samozrejme kopec detailov. Niektoré detaily sú naozaj veľmi malé. Bude treba teda dávať pozor pri odstraňovaní z rámika.
pozerám, máme tu aj pružiny. Diely sú 4, takže predpokladám, že sú to tlmiče s pružinami pre kolesa prepravného vozíka ZPU4. Je len na každom z nás, či tie pružiny nahradí kovovými a tlmiče vyrobí z plastových profilov, napríklad z evergreenov, alebo to nechá tak, ale predpokladám, že to bude dosť viditeľný detail, takže stálo by za to sa s tým pohrať. Čo povedať na záver? No, ja osobne som rád, že Menk spojil všetky doteraz vydané kanóny do jednej krabice, doplnil ich o spomínanú ZPU4 a vydal to celé ako samostatnú stavebnicu. Podľa mňa je to super riešenie pre každého, kto chce a potrebuje tieto zbrane a nechcel kvôli tomu kupovať aj modely pick-upov, ktoré by tým pádom ostali nevyužité. Skutočné predlohy kanónov boli podľa dostupných informácií vyvíjane už tesne po druhej svetovej vojne a prvé ZPUčka vraj boli nasadené už vo vojne v Kóreji a následne teda aj v ostatných konfliktoch po celom svete, takže výber predlohy máme naozaj široký. Máme tu vojnu vo Vietname, obidve vojny v Perskom zálive, vojnu v Afganistane a samozrejme aktuálne prebiehajúce konflikty námatkovo Ukrajina, Líbia, Sýria, Irak, Jemen. Zbrane boli montované nielen na pick-upy, ale aj na nákladné automobily, na transportéry, na bojové vozidlá pechoty, takže možností je naozaj veľa. Takže za mňa pre Menk palec hore.